vítame vás pri ďalšom natáčaní relácie Na slovíčko o sociálnych službách. Dnes sme sa s Mirkou vybrali do okresu Nového Mesta nad Váhom, konkrétne do obce Bzince pod Javorínou, kde sme navštívili Centrum sociálnych služieb domov Javorína. Máme tu pána riaditeľa, pána Romana Krbatu, ktorý je riaditeľom v tomto zariadení už koľko? 8 rokov, dnes je 8 rokov. Dnes 8 rokov, takže určite mám mnoho skúseností. Dobrý deň, pán riaditeľ, vítame vás a poprosíme vás, povedzte nám niečo o vašom zariadení. Tak v prvom rade vítam dvoch mojich priateľov, ktorí sa rozhodli spraviť u nás toto natáčanie chvíľku v sociálnych službách. V našom zariadení pôsobím od 1. júna 2016, takže ako som povedal, dnes je úplne 8 rokov, čo som vo funkcii riaditeľa, 2 roky, 2,5 roka ako poverený riaditeľ, 5 rokov na základe výberového konania a teraz od 1. januára som znovu na 5-ročné obdobie na základe výberového konania menovaný znovu do funkcie riaditeľa. CSS domov Javorína je zariadením sociálnych služieb kombinovaným, a to 7 miest domov sociálnych služieb a 40 miest pre špecializované zariadenie pre klientov so zameraním na diagnózy demencie rôzneho typu etiológie. Štruktúra zariadenia sa menila počas aj môjho pôsobenia, keď som nastúpil, bolo 16 miest domov sociálnych služieb a zvyšok bolo špecializované zariadenie. Vy vlastne patríte pod Trenčiansky samosprávny kraj? Áno. Áno. Viem. A môže nám tak podať, už si to pomerne ten rok, že ako sa ti spolupracuje s krajom? Ja teda viem v minulosti, že viedol si nielen v sociálnych službách zariadenia, ale pracoval si v nemocnici pomerne dlhé roky. Potom si pracoval ako riaditeľ v obecnom zariadení. Áno. A teraz, myslím, že aj v súkromnom, ak sa nemýlim, aj v súkromnom pol roka. Na juhu Slovenska, že? A teraz vlastne tá posledná zastávka je krajské, že ako to vieš porovnať, že už máš pomerne množstvo skúseností, že aká je to práca pre krajské zariadenia, v čom vidíš tie výhody, nevýhody možno? Áno, to vnímaš? Veľmi dobrá otázka. Tak ako si povedal, sme v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja ako rozpočtová organizácia a pôsobil som 4 roky v obecnom zariadení, potom pol roka v súkromnom zariadení a teraz 8 rokov v zariadení pod vyšším územným celkom. Určite sa dá hovoriť aj o rôznych rozdieloch, čo sa týka aj financovania a prístupu nie len z hľadiska manažmentu, ale hlavne z hľadiska personálu a manažovania zariadenia ako takého. Čo sa týka obecného zariadenia, tam má veľký vplyv, čo som vnímal, obecné zastupiteľstvo na riadenie toho zariadenia a tam vznikali mnohé disharmonie v chápaní poskytovania sociálnych služieb. Nebudem to viac rozvádzať. Má to svoje rácio. Prístup v rámci súkromného manažmentu alebo súkromného pohľadu majiteľa toho zariadenia bol oveľa direktívnejší a veľmi dôslednejší na chovanie personálu voči klientom, pretože ten pán majiteľ mal svoje skúsenosti s riadením personálu. Ja som to veľmi vítal, ale pre mňa to bola ďaleká dochádzka a boli to prakticky týždenné turnusy. Ako výkonný riaditeľ, tak sme sa rozlúčili, jak sa hovorí, vždy v dobrom. Ty si dobre povedal, že súkromná sféra versus štátna sféra. Je pravdou, že v tej súkromnej sfére, alebo ten rozdiel medzi tou súkromnou a tou štátnou alebo verejnou sférou je ten, že kým u tej štátnej alebo verejnej sféry ide o tú kvalitu, že naopak v tých súkromníkoch je to ozaj ten prvý cieľ zisk, alebo aj tam sa môžeme baviť o tej kvalite, že je ten trend, aby tá kvalita sa posúvala? Moja skúsenosť je taká, že v tom súkromnom zariadení, kde som pôsobil, išlo veľmi o kvalitu. Fakt, tam všetko bolo rekonštruované z bývalého objektu.
zdravotníckeho zariadenia a tie izby, hoci boli troška priestrannejšie, ako mohli byť útulnejšie, ale čo sa týka kvality ubytovania, kvality strávy, kvality poskytovania sociálnych aktivít, boli veľmi na vysokej úrovni. Mňa by zaujímala inšpekcia v sociálnych službách, ktorou ste si vy prešli ako zariadenie. Zaujímali by ma také výtky, ktoré ste dostali, a taktiež by ma zaujímalo, ak vás za niečo pochválili, či vôbec kontrola vie za niečo pochváliť, tak skúste sa podeliť aj s ostatnými zariadeniami, na čo si majú dať pozor. Áno, prišla k nám inšpekcia v sociálnych veciach z Ministerstva práce a sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky. Na základe, dnes vieme, že to bolo na základe podnetu našich zamestnancov. To treba povedať, lebo je to pravda a fakt. Chovanie a prístup inšpekcie od začiatku, keď prišli do nášho zariadenia, samozrejme neohlásenie, môžem hodnotiť ako korektný, profesionálny a dá sa povedať, ten výkon celej inšpekcie bol na úrovni priateľského dialogu. Toto som si na nich veľmi cenil a to som im aj osobne povedal. Veľmi korektný prístup sa však nedá porovnať, a to musím tiež dodať, s prístupom úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím, ktorý už dnes vieme prišiel tiež nad podnet a nie v rámci plánovanej kontroly, a prístup bol veľmi nekorektní. Mali dokumentácie každého charakteru, čo sa týka poskytovania sociálnych služieb v rámci agendy sociálneho úseku, agendy zdravotníckeho úseku. V tom období sme už poskytovali ošetrovateľskú starostlivosť v zmluvných vzťahoch so zdravotnými poisťovňami, so všetkými. Máme zazmluvnené všetky lôžka. Takže máme mimorozpočtové zdroje v značnej sume. Za vláňajší rok sme dostali vyše 60 000 a tento rok už k tomuto dátumu máme viac ako 90 000 eur. Inšpekcia sa zamerala hlavne na dodržiavanie ľudských práv, ľudskej dôstojnosti. A čo nám vytýkali, alebo na čo sa zamerali, čo sme tak vnímali ako až neopodstatnené zameranie na to, že občianske preukazy nemajú klienti pri sebe. Vôbec nebrali do úvahy, že naša klientela sú klienti, teda prijímatelia sociálnej služby s demenciami pri Alzheimerovej chorobe, a jednoducho u niektorých klientov sú na základe dohody medzi klientom, ich príbuznými a zariadením CSS Domov Javorina písomnými dohodami uschované osobné doklady mimo izby, aby ich nestratili, neznehodnotili a podobne. Takže aj napriek tej dohode? A napriek tej dohode nám to dali ako nedodržianie občianskeho zákonníka a tak ďalej. Na druhej strane, keď sme sa pýtali, ako to máme riešiť, tak ich odpoveď bola, že oni nie sú orgánom, ktorí dávajú vysvetlenie. My by sme mali na poli sociálnych služieb participovať. Mali by sme byť proste ľudia, to je jedno, či je to poskytovateľ, či je to rodina, či je to povedzme nejaký nadriadený orgán, fungovať spoločne, aby sme si vedeli vzájomne poradiť a nie sa stať do pozície, je to váš problém, vy to máte vedieť. Proste snažíme sa, ja to zoberiem zo svojej pozície ako štatutára, chcel by som vedieť tie odpovede na tie jednotlivé otázky. A otázka je, že kde sa mám teda pýtať, koho sa mám pýtať? Mám sa pýtať predsa tých, ktorí to kontrolujú, alebo sa mám pýtať na ministerstve, alebo v novinách, že to je taký zvláštny postoj. Je to zvláštne a zhodou okolností po výkone inšpekcie alebo po závere výkonu inšpekcie, ktorá skončila 29. februára, keď som bol podpísať protokol, tak sme mali školenie k dodržiavaniu ľudských práv a presne aj tieto témy, bolo to online školenie, seminár, zazneli, bolo tam z úst zúčastnených poskytovateľov alebo zástupcov otázky, ako riešia príklad osobné doklady u
určitých klientov, ako riešia používanie v úvodzovkách bočníc alebo zábran na polohovateľných lôžkach alebo teda na lôžkach klientov, pretože používanie bočníc bol ďalším závažným problémom dodržiavania ľudských práv u klientov, prečo používame bočnice. No, ja vám poviem tak, pri prerokovaní kontroly som povedal, prosím vás, my dostávame dokonca dotácie od Ministerstva práce, sociálnych vecí aj na elektricky polohovateľné lôžka, ktoré sú certifikované. Súčasťou lôžka sú aj zábrany na týchto lôžkach, ktoré sú súčasťou tých lôžok a celé lôžko aj s hrazdou, hrazdičkou je certifikované. Tie bočnice tam na niečo sú. No a keď som sme počuli teda na tom online seminári, že niekde bolo doporučované, nebudem hovoriť od koho, od jakej inštitúcie, že miesto bočníc, aby používali obloženie lôžok madracami alebo žinienkami, tak neviem, kde sa dostávame. Čiže ak nás niekto má kontrolovať, tak mal by vedieť všetky aj prečo to tak máte a akceptovať, že prečo to tak máme. Ak máme pár klientov, kde sa fakt obávame o ich zdravie, aby sa nezviezli z toho lôžka buď počas nočného spánku, alebo odpoludňajšieho, alebo podvečerného oddychu, tak jednoducho ochrana zdravia a bezpečnosť klientov je u nás na prvom mieste. Vstúpim vám do toho, čo sa týka tých občianskych, tiež som si prešla takýmto online školením. A v podstate tiež nám tam školiteľ povedal, že občianske preukazy na základe zmluvy o úschove môžu byť uschované, ak ten klient, alebo teda prijímateľ sociálnej služby ho nechce mať pri sebe, lebo niekedy ozaj ich nechcú mať pri sebe, nie že len nemôžu. A teda ozvalo sa tam viacej ľudí s tým, že prešli tou inšpekciou a že bolo im to vytknuté. Že teda mali by mať tie občianske pri sebe. Moja otázka je, či môžeme mať aspoň kópie, lebo v prípade úmrtia väčšinou teda prijímateľa tak žiada ten lekár obhliadajúci ten občiansky a častokrát sa stáva, že sociálni pracovníci nevedia ten občiansky nájsť. Alebo opatrovatelia, to je jedno. A tí obhliadajúci lekári si to vyslovene vyžadujú a častokrát tam potom sa veľmi dlho čaká na to, kým sa ten občiansky nájde. To je teda jedna vec k tomu. A čo sa týka tých bočníc, s týmto je problém asi všade a pokiaľ teda ja dobre viem, tak dá sa to ošetriť tým, že lekár odporúči túto bočnicu a zapracuje sa to nejakým spôsobom do individuálneho plánu a do rizikového plánu a teda je tam nejaké riziko, kedy ten klient musí mať tú bočnicu, ale mala by byť časovo obmedzená. Je napríklad veľmi dôležité, že pri tých bočniciach, mne to trošku príde už taká bizarnosť, že sa ideme baviť o tom, že bočnicu dať alebo obložiť madracmi, proste mne tam chýba taká trošku, ja to poviem možno jednoducho selského rozumu v tej sociálnej službe. Neradí, že mám tam nejaké bočnice a že či ich používam pol hodinu, 3 minúty, 4 minúty. Myslím si, že všade by mala byť nejaká tolerancia a nejaká proste použite na nejaký čas nevyhnutný. Jasné, že pokiaľ niekto dá bočnicu a je to 24 hodín a ten klient nemá možnosť tej postele zísť, tak asi je to problém. Ale pokiaľ nám tam tú bočnicu ponechať na nejaký nevyhnutný čas kvôli niečomu, tak musím to vedieť zdôvodniť, že prečo. Ale nesmie to byť restrikcia. Mne naopak vadí skôr iná vec, že ideme sa baviť o tom, že vy máte bočnicu, vy máte stôl vysoký, vy ho máte príliš nízky, vy nerobíte to, vy nerobíte tamto. Je to jedna zo súčasť štandardov kvality, aj podmienky kvality sociálnej služby, ale to sú aj personálne normatívy. A keď nemáte personálny normatív naplnený, to není problém. To není problém toho, že neplníme tie ustanovenia, ktoré tam sú. A teraz moja otázka je, zdravotnícki pracovníci. To je obrovský problém nielen v nemocniciach, ale aj v sociálnych službách. Ako to máme doplniť? Ako doplniť zdravotníckeho pracovníka? Ako mám získať do sociálnej služby sestru, ktorá dneska je na trhu práce málo, poskytovateľe majú obmedzené financie, obmedzené možnosti a potom príde niekto a povie, ale ten zdravotnícky pracovník vám musí robiť všetky výkony. Kým to máme nahradiť? Pamätal som si dve veci. Čo sa týka občianskych preukazov, áno, my máme dohody, samozrejme, a teraz navyše robíme pri nástupe klienta ešte, že ten klient aj s príbuznými si dávajú žiadosť
Na základe žiadosti sa spíše dohoda a týmto je. Aj my máme aj kopie občianskych preukazov uložené, to majú na zdravotníckom úseku, v takom prípade, ako ste spomínali, ale ide o to, že my sme nedostali odpoveď tú relevantnú, ako zistil náš právnik, ktorý argumentačne podľa občianskeho zákonníka argumentoval, ak prídem do hotela, kde majú len centrálny trezor na recepcii, lebo nie každý hotel, dajme tomu motel alebo niečo také, a chcem si uschovať tieto doklady, tak si ich tam uschovám. Spíšu malú dohodičku a tam sa keď to ja chcem, tak nikto mi nemôže odopierať moju vôľu. To je jeden argument. Čo sa týka tých bočníc, samozrejme aj my u tých niekoľkých klientov, fakt není ich viac ako na 10, ako prsty na dvoch rukách, majú zaznamenané používanie týchto zábran na lôžkach v individuálnom pláne, v rizikovom pláne a v rámci ich bezpečnosti, samozrejme so súhlasom klienta a súhlasom príbuzných. To sa rieši hneď na začiatku. Vie o tom aj ošetrujúci praktický lekár, vedia o tom na zdravotníckom úseku. Teraz poviem citát, ktorý povedal jeden veľký odborník na Slovensku v sociálnych službách, že veľkou tragédiou je, parafrázujem, ak sa z témy ľudských práv stáva ideológia. S tým môžeme súhlasiť, pretože tie ľudské práva sú určite dôležité. Ja mám niekedy pocit, že my už sa snažíme v tých ľudských právach ako keby hľadať to, čo je pre klientov dobré. A niekedy mám otázku alebo taký pocit, nesnažíme sa robiť to, čo si my myslíme, že pre toho klienta je dobré a ten klient vôbec tak nemusí vnímať, že ako keby tam dávame to naše, lebo my si to myslíme, že pre neho to je dobré, tak to robíme. Ale nemusí to vždy tak pravda byť. Ja rozlišujem to, že či tie ľudské práva sú fakt hrubo porušované, alebo sa bavíme o nejakých proste, povedzme, tých šedých zónach, kde to je na tenkom ľade, lebo nie vždycky sa dá nájsť tá správna odpoveď. A pre mňa osobne inšpekcia, keď príde, to nemá byť o tom, že ja budem s nimi súperiť. Ja sa ich rád spýtam, proste som sa tu vravím, dobre, mám chybu, ja som veľmi rád, že ste mi to ukázali. Pre mňa je to spätné zrkadlo, je to taká spätná väzba. Prosím vás, poradte mi, povedzte mi, ako to mám spraviť. Alibizmus, to máte vedieť. Tak to asi nemôžeme bojovať ďalej, tak to asi nedá fungovať. A to myslím, že mi uznáte aj vy, pretože koho sa máme pýtať? Dobrý deň, sledujte našu reláciu Na slovíčko. Dnes sme CSS domov Javorina? Áno, v Zinciach pod Javorinou, v okrese Nové Mesto, a tento rozhovor sme pre vás dneska pripravili, takže určite zostanete s nami. Ty si dával jednu otázku ohľadne toho personálneho normatívu. Áno. No, jasné, je potrebné v rámci štandardov kvality plniť ten personálny normatív. Ale ak nám je vytýkané, že v čase výkonu určitého dozoru alebo kontroly sme neplnili normatív o 0,2 úväzku, viete, alebo keby to bolo hneď 0,5, tak prosím, ako treba to troška, to je presne tie šedé zóny, kde, viete, keď mám sociálnych pracovníkov na materskej alebo rodičovskej dovolenke, dokonca 2, u nás to tak bolo, a už mala nastúpiť 1, pritom sme prešli 3 novými zamestnancami, ktorí 2 sa neuplatnili a 1 išla tiež na materskú dovolenku v rámci zástupu, tak z tých pár mesiacov na jednej ruke, respektíve na niekoľko mesiacov, aby som neklamal, sme evidentne vydržali aj v takom užšom stave na sociálnom úseku, ale všetko fungovalo. Nám bolo vytýkané, že my nemáme zabezpečenú kvalitu poskytovania a používanie metód a techník sociálnej práce. Nuž tak viete, to mi je veľmi záľudné, že sú nám vytýkané veci, ktoré zaznamenávame dennodenne v informačnom systéme, s ktorým klientom, ako sa pracuje, či je to individuálne, skupinové. Dokonca teraz sme nabehli na systém snímania čiarových kódov na sociálnom úseku, pretože na zdravotnom úseku sme od toho upustili. Skúsme sa ešte vrátiť tej kvalite. Samozrejme, tých oblastí, tej kvality hodnotenia, tých indikátorov je tam strašne veľa. Áno. Ale keď si zoberieme vypichneme také 3 nejaké oblasti, tak povedzme tie ľudské práva, áno. To je jedna taká akože nosná téma. Áno. Ako sa hovorí, že nerobme z toho ideológiu.
Druhá tá téma sú samozrejme zamestnanci, pretože tí sú nositeľmi kvality. A tretia vec sú povedzme nejaké tie priestorové možnosti a podmienky. Ano. Pretože častokrát sa stretáme s tým, že sú nevyhovujúce priestory, pobytové možnosti sú nie úplne ideálne. Tak mi povedz teraz ty z pohľadu štatutára, že napríklad, keď máš nejakú výtku, čo sa týka prevádzkových priestorov, že ako ty ako štatutára na to pozeráš a čo vlastne, aké sú tvoje možnosti, čo sa tohto týka? Nejakých zmien, zapracovanie možno zmeny, bezbariérovosť a tak ďalej. Výhodou tohto zariadenia, hoci bolo robené, projektované začiatkom 90. rokov a už sme mali aj 25 rokov, výročie bolo kolaudované v roku 1997, je to, že z tých 47 miest máme 19 jednolôžkových izieb, 6 dvojlôžkových a potom máme také 4 bunky 3+1. Na každej izbe je sociálny kútik, kde je vecko, sprcha a teda umývadlo. Takto. Čo je na tú dobu veľmi vtedy nadštandard, dneska je to už normálny štandard. Priestorovo spĺňame podmienky podľa vyhlášky o priestorových podmienkách, ale ak máme robiť nejaké zmeny, tak veľmi nám v tom pomáhajú príjmy mimorozpočtové, a to platby zo zdravotných poisťovní. Keď sme mali napríklad opatrenie z regionálneho úradu verejného zdravotníctva zriadiť dekontaminačnú miestnosť, ktorú sme si vedeli postaviť, respektíve vyriešiť z vlastných zdrojov ako novú miestnosť, potom všade nútené vetranie na všetkých veckách, kde sme mali len komínky s mriežkami, tak toto sme si vedeli zafinancovať a tieto mimorozpočtové zdroje nám otvorili ako organizácia a mne ako štatutárovi a riaditeľovi ruky, pretože náš zriaďovateľ, Trenčiansky samosprávny kraj, to veľmi víta, že nezaťažujeme s každou maličkosťou. Odľahčujeme krajský rozpočet a využívame ho na riešenie našich prevádzkových problémov. A spýtam sa, ak môžem ešte jednu vec. Dobre si načal dekontaminačná miestnosť. Ja sa stretám aj s tým, alebo zaujímavá možno tvoj názor na izolačnú miestnosť v rámci organizácie, v rámci domova. Aký máš ty na to názor? Lebo ja som odporca vyslovene tohto. A potom ti aj poviem, že prečo. Áno. Sú na to dva pohľady. Izolačnú miestnosť riešenú ako jednu z tých jednolôžkových izieb. No, pokiaľ je klient na jednolôžkovej izbe, tak tým pádom je aj dá sa povedať, v izolačnej miestnosti alebo infekčnej miestnosti. Pokiaľ je to dvojka izba, mal by ten jeden klient prejsť inde. Na základe toho, že sú dvaja na izbe, tak treba počítať, sme zdravotníci, hej, vieme, o čom hovoríme, tak treba predpokladať s najväčšou pravdepodobnosťou, že aj spolubývajúci je už nainfikovaný. Môžem nadviazať, Mirka takisto rieši už takéto veci. Aký je tvoj názor na to? Izolačné miestnosti. To by ma zaujímalo. Možno, že nemusí byť izolačná miestnosť úplne zlá v prípade možno aj nejakej infekčnej choroby, ktorá je tam. Nemusí to byť zrovna COVID. Nie, ja nehovorím o covide. Ja som zástanca, odporca teda izolačných miestností, akože úplne. Tak v prípade, ak ju máš, mi sa páči napríklad to, že ju vedia využiť ako tú odľahčovačku, ktorú máš stále v podstate k dispozícii. Vtedy by to bolo super. Alebo ešte na paragraf 8, ak ti niekto príde veľmi rýchlo a nevieš ho umiestniť, nemáš tam nejakú bezinfekčnosť, nevieš o tom zdravotnom stave nič. Nestihli a potrebujú ho rýchlo niekam umiestniť, tak ho vedia napríklad na chvíľku. To je presne ono, že vieme si to zdôvodniť, že prečo tie kroky robíme ako robíme a super, perfektné príklady ste uviedli. Ja teda som odporca toho, ja to opakujem stále, ja nemám rád izolačné miestnosti, pretože mi to príde trošku zvláštne, ale zase je to môj pohľad možno zdravotníka. Ale ešte teda, lebo vidím, že čas nám pokročil, tak spýtame sa ešte na takú poslednú vec. Naštrkli sme trošku do tej inšpekcie. Povedz mi ty, tvoj pohľad, bolo to pre teba aj niečom prínosné? Ukázalo ti to niečo, tá inšpekcia, že je ozaj prínosná, že je to nejaká spätná väzba pre nás v nejakých veciach, ktoré možno nám uchádzajú? Práve toto mi uchádza, pretože som bol tak naprogramovaný, že tá inšpekcia v sociálnych veciach by mala byť našim prínosom. Ale zistil som, a hlavne pri prerokovaní protokolu, nebudem to rozvádzať, ale zistil som, že aj názory mnohých odborníkov a aj ľudí, ktorí
vedia, o čom by mala byť inšpekcia, tak ten pohľad je taký, že vlastne stráca sa tam tá rovina toho participovania na zlepšovaní sociálnych služieb a sklza to len do roviny určitej reštrikcie a nachádzania problémov, ktoré vlastne ani problémami ako takými nie sú. Povedzte nám ešte v skratke, aké tu máte aktivity v tomto zariadení. Máte tu rôznorodosť klientov a my sme mali tu možnosť vidieť aj miestnosť Snow Zelen, ktorá je fakt krásna. Ako ju využívate, koľko klienti ju využívajú a či vidíte nejaké výsledky? Viete, ja to poviem takto, aby som povedal A, aj B, aj alfa, omega. Kedysi bol zo zákona individuálny rozvojový plán, čo som nikdy nevedel pochopiť. Potom to už konečne zmenili na individuálny plán a u nás klientela alebo naši klienti sú v takých zdravotných situáciách na základe svojich diagnóz, kde majú svoje diagnózy, pridružené choroby. Každý z našich klientov má psychiatrickú diagnózu, či je to v DSS alebo v ŠZ. A my aj k ním tak pristupujeme. Aktivity majú denne. Máme denný rozpis aktivít pre klientov, čo sa týka týždňa na každý deň. Keď sa mení počasie, tak to zmeníme. Operatívne máme ročný plán aktivít, kde chodíme na výlety z hodou okolností. Včera sme boli v Piešťanoch, navštívili sme letisko, navštívili sme kúpeľný park, kúpeľný ostrov. To už po druhý krát, boli sme pred 2 rokmi. Predtým sme boli minimálne dva razy do mesiaca ideme na výlet. Boli sme v minifarme v Ľubine, chodíme do okolia. Páči sa mi, že robíte aktivity v rámci okolia, lebo je to zase komunita, v rámci nejakej komunity, že aj to je jedna z vecí z adaptácií, povedzme, že sa snažíte v rámci tej danej lokality využiť možnosti, ktoré sú a trošku ľudí do toho dosahujú. Lebo predpokladám, že vaša klientela je skôr z takého bližšieho okolia. Niečo k záveru, také nejaké možno nejaký taký odkaz pre našich kolegov a možno ľudí, ktorí pracujú v sociálnych službách, čo by si im ty možno odkazol ako dlhoročný pracovník a niečo také pozitívne, čo nás tej sociálnej službe aspoň stretáva, lebo však sociálna služba je krásna a má aj veľa pozitív. Tak skús niečo také vyzdvihnúť na Ja to poviem takto. Napriek negatívam, ktoré zažívame ako manažéri a zamestnanci v sociálnych službách, treba myslieť vždy pozitívne, pretože vidíte, aj my sa tu usmievame, hoci keby ste vedeli, čo ja mám na pleciach, tak oni kolegovia to vedia. Ale ja sa neusmievam umelo. Môj úsmev je vždy úprimný a treba myslieť vždy pozitívne. A pokiaľ sa držíme sedliackého rozumu a držíme sa rácia a racionálneho uvažovania a vieme si svoju činnosť vždy argumentačne obhájiť, aj keď ten protiajšok a tie kontroly nám to niekedy nechcú akceptovať. Ale viete, musíme pracovať tak v rámci toho, aby sme zabezpečili v prvom rade poskytnutie pomoci odkazanosti, tú ošetrovateľskú starostlivosť, sociálnu rehabilitáciu tých klientov v rámci ich možností zdravotného stavu a aby sme evidentne zaznamenávali každé aktivity od tých klientov. Lebo viete, aj keď sme tu mali kontroly, tak ja argumentujem... Poďme do pozitív. Povedzte nám ešte, čo beriete za najväčší úspech tohto roku v rýchlosti. Najväčší úspech tohto roku... Ako z hľadiska činnosti nášho zariadenia? Tvoj osobný alebo taký pracovný najväčší úspech, čo sa ti podaril v tomto roku? Tuto som čítala vo vašom časopise, niekde tu máte jednu krásnu vetičku, ale teraz neviem presne kde. Náš spravodaj. Váš spravodaj. To je najnovšie číslo, zimné. Nájdeme to rýchle. Tu. Aha. Tak toto, v každom časopise venujem sa aj citátu z Biblie. Je to z Evanjelia podľa Matúša 7.3 z katolického prekladu. A prečo vidíš triesku v oku svojho brata a brvno vo vlastnom oku nezbadáš? A viete, každý citát, ktorý použijem v tomto časopise, ktorý má aj ISSN, hej, my sme normálne riadny časopis, tak je vždy aktuálny k dianiu v našom zariadení. Aj takto bojujeme proti negatívnym predsudkom. Roman, moc pekne ďakujeme. Sme veľmi radi, že si nás privítal v Zinciach pod Javorinou.
konkrétne Centrum sociálnych služieb domov Javorina. My s Mirkou určite vás navštívime aj vo vašich zariadeniach, takže určite nás sledujte. A nejaké slovo na záver, Mirka? Ďakujeme a sme v tom spolu. Držíme si palce, moc pekne ďakujeme. Ďakujem, Mirka aj Felipe, za vašu návštevu. A sledujte nás na Facebooku a na YouTube kanáli. Určite, aby s vám nič neušlo, nalaďte si nás, sledujte a takisto sa podielte s nami vašimi komentármi, skúsenostiami alebo informáciami, ktoré v sociálnej službe nám pomôžu a naopak inšpirujú zase ďalších. Sme v tom spolu.